Kerry. Kerry natlačil sa do predbránkového priestoru, ale na trestnú lavicu pôjde. Súčasťou nasadzovania zostaví Kerry. Ten si vyprekladá ľavý oblúk, teraz veľmi... Pekná Kerryho individuálna akcia, ešte snaha o dorážku, Dedík tam. Znova Patrik Svitana preniesol hru, teraz Kerry má voľného Slováka, Marek Slovák dáva gól. Kedy mu Kerry krásne prihrával potom, ako bol na začiatku tej kombinácie Svitana. Teraz znova si to vyťukali a nádherným spôsobom. Hostia Stevens vyváža. Britský obranca našiel medzi kruhmi voľného. Kerry. Matt Kerry natlačil sa. Matt Kerry. Lars teraz preniká dopredu. Kerry. Už Vaňo. Jeho zakončenie, ešte dorážka. Lars Kerry dáva gól. Za Stevens. No a toto je priestor pre Svitanu, že by na prvý gól v levickom drese. Svitana si to zabrzdil, ale už ho dostupujú hráči z Skalice, iba že na... V bezprostrednej ovečkovej blízkosti. Teraz ale výborná práca od Kupku, ktorý sa pokusil roztiahnuť, urobil to veľmi šikovne. Ale dobre ho zakrižoval Hovorka. Napriek tomu Levičania bleskovo cez Kerryho doplnili situáciu v útočnom pásme. Stevens. Zámorská spolupráca, Kerry sa snažil dorážať, nebol to nakoniec. Silavice počkali na to, kým sa rozostavia v útočnom pásme a následne prichádza gólový strelecký pokus. Od ktorého sa následne odrazila do rohu klziska. Domáci ešte stále krásna otočka a ešte nahodený vnúť. To bol tvrdý. Mareka Pača je v polovici. Ale Levice môžu zavrliť dopredu a dať gól v oslabení. Nie to jediný gólman, ktorý inkasoval. Síce Braňo Bernát prezranenie odstúpil. Ale teraz sa neguje čisté konto Boráka. Reálny čas, to som chcel povedať. Kerry snaží sa roztancovať aj Úrama a ďalších hráčov v bielom. Pomerne hladko domáci získavajú pásmo. Stevens tento raz nezakončuje. Urobil tak až Vaňo. Dorážka gólová. Zakázané uvoľnenie to nebolo. René Svitana prediera sa do výhodnej pozície a Levice idú do vedenia. Prvého útoku, ale len krátko už odchádza na striedačku. Pustil tam Fujerika. To bola práve Fujerikova nepresnosť. Zakončenie tvrdé. To je chyba Melchera, Kerry ju nepotrestal, ešte možnosť, bude sa vylúčovať. 7 sekúnd do konca martinského trestu, začne sa potom 6-sekundová presilovka, 5 proti 3. Už je tomu tak, ale bol ďaleko. Na blokoch veľmi dobre sa zaskvel Jacob Stevens. Ďalší legionár na súpiske Levíc, tento raz ten v defenzívnych radoch. Tak Ďuro zase nebol spokojný s tými záverečnými minútami, ako to dokázali Levičania vyrovnať na 4-4 a teraz mohli ísť do vedenia. Levice dali v ostatných 5 zápasoch 21 gólov. Teraz pôjdu, ale opäť. Bartakovič nahádzuje puk, ten lietava pod svojou kontrolou, nemá a Levice vyrovnávajú. Znovu nahodenie zo strany domácich. Výborne, Matthew Kerry. Opäť dokázal získať puk pre svoje farby a zdá sa, že to chce zobrať na seba jeho strela, ktorú opäť pôjde. Skvelé čísla, ak sa dostane do nominácie na majstrovstvá sveta do 18 rokov, predvedie aj tam, tu je obrovská možnosť pre Levice a hneď po 14 sekúnd